Taký krátky návod o tom, ako sa prekladajú včely do nového úla. Je to síce ako keby po funuse, pretože väčšina rodín je už predaných, ale tu na ešte musím 2 rodiny preložiť. Takže je to vlastne veľmi jednoduché. Tu máme včelstvo, ktoré ideme prekladať. Veľmi, veľmi luxusné. Takže úl, kde sa to včelstvo nachádza, sa dá sem na stranu. A na to nové miesto, alebo na to pôvodné miesto sa dá nový úl s otvoreným letáčom a vlastne rámiky sa ideálne preskladajú tak, ako sú zoradené v tom úle. A prípadne do týchto teda musím dať ešte 2 medzistienky, tak podľa toho, ako budú mať rozložené to plodisko, tak budú dám medzistienky krajom plodu, alebo tieto vyzerajú byť veľmi silné, tak možno aj do stredu. Čiže nie je to nič komplikované. Je to hotové, robota na pár minút, už len stačí vyklepnúť z tohto pôvodného úla vlastne ostatné tie včely do tohto nového a včely zatvoriť. Tieto včely sú zhodou okolností naozaj veľmi, veľmi luxusné, na to, aké je počasie, že vlastne zamračené, trochu fúka, nie je to ideálne počasie na to, aby sa rozoberali takto včely, tak včely veľmi pokojné, veľmi dobré zásoby, na moje prekvapenie veľmi celistvý plod, napriek tomu, že týždeň bolo vlastne chladné počasie a včely nelietali, takže táto matka je dobrá. Mám pocit, že konkrétne tieto včely idú niekde na Oravu, majiteľ sa myslím, že volá Roman, ktorý si pre ne príde, takže s takýmito včelami, keď Roman príde na Oravu do dediny, tak bude najväčší bujak v revíri. No to sú fakt parádne včely, prakticky tento rámik, potom do medníka, prípadne aj tento krajný, dať ešte 3 medzistenky, nasadiť medník a nie je toho boha, aby takéto včely nepriniesli med. 6 rámikov plodu a zaviečkovaného plodu, takže to včelstvo bude behom 10 dní raz tak veľké. No a ešte jedna vec na záver, ja už včely na predaj nemám žiadne, všetky sú už rezervované a posledné sa predajú asi v útorok alebo v stredu. Ale kamoš, včelár z Piešťan mi písal, že má ešte nejaké voľné odložence na takejto istej miere na bečkách. Cena taká istá ako u mňa, 180 €. Takže kto by mal záujem, že by chcel ešte kúpiť včely, tak mi môže napísať súkromnú správu. Ja mu pošlem kontakt na Braňa a už s ním sa potom môžete dojednať o tom, že či kúpite od neho včely alebo čo. Takže stačí napísať súkromnú správu.